Myslím, že zatiaľ by som sa asi stotožnil úplne so všetkým, čo sa tu povedalo. A k tomu problému pamäti, ktorý mne príde ako jeden z kľúčových pojmov vôbec, ktorý pamäť je totiž spätná väzba systému, a keď je kultúra nejaký systém, tak samozrejme kultúra a pamäť je takmer, sú to slova, ktoré sú takmer synonymné. Ja som z ročných 56, v podstate do toho 89. som budoval socializmus, teraz 20 rokov budujem kapitalizmus. Čiže mám dva modely, ktoré môžem porovnávať a v ktorých som žil. Samozrejme, ešte existujú pamätníci, ktorí môžu porovnávať aj ten prvorepublikový alebo slovensko-štátový model, ale to už ja nie som. A vždy, keď príde na ten problém tej krízy Slovenska ako takého, aby som nešiel za hranice, tak ja sa snažím vždy hovoriť, že Slovensko bol v tom, tej pozícii, v tej strednej Európe vlastne jediný štátny útvar, ktorý v 20. storočí prešiel 7 zmenami spoločenského systému, čo znamenalo 7 výmien vlastne vlastníkov kapitálu, 7 likvidácií inteligencie a 7 gumovaní pamäti. To je príšerne veľa, keď si porovnáte, čo sa stalo v Bratislave v 20. storočí a čo sa stalo treba vo Viedni. Ten rozdiel je neskutočný proste. A by som povedal, že tento model toho gumovania pamäti sa stal nejakým spôsobom súčasťou politického boja v tom poslednom období, kde každá nastupujúca politická moc po nás požaduje, aby sme opluli to, čo bolo predtým a aby sme uverili tomu, čo vlastne ona sľubuje a čo sa s tou skutočnosťou nestáva. Vlastne. Čiže z tohto hľadiska ten pojem budúcnosti pre normálneho človeka nemá vôbec žiaden zmysel, pretože každý normálny človek vie, že o 4 roky si bude musieť gumovať to, čo mu vlastne do tej hlavy sa snažili jednoducho dostať. No. Ako som hovoril, vyrastal som v tom reálnom socializme, ktorý mal, by som povedal, temné stránky, veľmi temné stránky, pozitívne stránky, veľmi pozitívne stránky a teraz vlastne žijem toto obdobie, ktoré sa zase akože nesmie kritizovať a ktoré má svoje pozitívne stránky, veľmi pozitívne stránky, veľmi negatívne a by som povedal až desivo temné stránky. Jednoducho ten rozptyl tých možností je z každej strany nejakým spôsobom vlastne otvorený. Samozrejme, nejde o tie isté stránky. Ako v podstate istým spôsobom nie ako prívrženec toho socialistického systému, som sa samozrejme musel zaoberať marxizmom. To bola povinná ideológia, dokonca to bolo v tejto istej budove. Tu som chodil na vysokú školu. Tu som zažil marxistickú filozofiu, politickú ekonómiu, vedecký komunizmus a dejiny medzinárodného robotníckeho hnutia. A pamätám si jednu nádhernú analýzu teda spoločenskej revolúcie, ktorou je text Karla Marxa, 18. Brumer na Ludvíka Napoleona, ktorý sa mi pripomenul už v tých prvých dňoch toho novembrového prevratu. Boh vie, prečo sa to stalo, ale myslím si, že nič podobné o tom našom novembrovom prevrate do dneska nevzniklo a Marxovi sa to podarilo dokonca napísať v tých istých dňoch, ako tá francúzska revolúcia prebiehala. Keď som to chcel veľmi stručne povedať, zase spomenem jednu Marxovú vetu, tá je z tých malých ekonomických rukopisov a tá znie, dejiny sú prírodopisom človeka. Sú to v podstate 4 slova, ktoré znamenajú asi toľko, že čo človeka stretne, alebo čo vlastne živú hmotu nastretne v tých svojich dejinách, tej časovej funkcii, ostáva s ním a nejakým spôsobom sa ten život alebo ten človek musí vysporiadať s tým, čo ho v tom vlastnom živote postretlo, čo nie je veľmi ľahké,
A tou najväčšou pomockou asi pre človeka je istý hodnotový systém, ktorý si snaží vyrobiť a ktorý, ak žije v nejakej spoločnosti, ktorá sa snaží o istú organizáciu, tak je spojený samozrejme s pamäťou a ten hodnotový systém si osvojuje nejakým spôsobom kolektívne. Na to nám slúžili tie obrovské integrátory, ktoré trebárs boli v dejinách Európy náboženstva a ktoré sme zdedili vlastne ešte od antiky. Ak konštatujeme krízu, tak tá kríza vlastne je niečo, čo by sme mali definovať. Ja sa obávam, že ten hlavný problém je, že ešte sme ani nezačali hľadať pojmy, ktorými by sme vedeli vlastne túto krízu popísať. To je možno rozdiel medzi tým socializmom a tým kapitalizmom, že ten kapitalizmus vlastne vyrába tú mutnú vodu, ktoré tie svine potrebujú pre svoj život. A vlastne tú skutočnosť vlastne popisujeme pomocou pojmov, ktoré nemajú zmysel, alebo ktoré nám vnúcujú tí PR, čo je ináč, mne to príde ako skrátka parazity, akože celkom slušná skrátka. A tak by som povedal, že keď sa Európa ocitávala v krízach za tých 2000 rokov, tak vždy vzniklo niečo, čo sa volalo ad fontes, hnutie ad fontes. Jednoducho ľudia, ktorí neboli spokojní so s tým aktuálnym stavom spoločnosti, vyrábali kritiku alebo utopiu, ktorá znamenala, poďme si prečítať, čo si to mysleli tí dávni o tomto svete. Jednoducho, antika nám dala filozofiu, ktorá nám má pomôcť rozmýšľať, a pri tom rozmýšľaní by sme mali hľadať pojmy, ktoré potrebujeme a zavrhnúť pojmy, ktoré nepotrebujeme. Ja si myslím, treba, máme tu nedávno začali pretlačať médiá. No, neprispôsobí občania. No, tá desivosť tých neprispôsobivých občanov spočíva v tom, že nám ukazujú chudobu, ktorá tu bola v 19. storočí a ktorá tu nepochybne bude v tom 21. storočí, ak nezačneme s tým niečo robiť. A nejde o neprispôsobivých občanov, ide o chudobu, jednoducho. To, čo nám tie médiá akože zatajujú. No, postaví sa tam minister vnútra a vypráva o neprispôsobivých občanov. To je desivé, jednoducho. To je horšie, ako keď sa hovorilo o nepriateľoch socializmu, by som povedal. Potom ešte chcem dokončiť. Antika nám nehala právny systém, ktorý v podstate vymysleli Rimania a ktorý sme my pri formovaní tejto spoločnosti odhodili a najnovšie v posledných rokoch sa snažíme dokonca ho dostať pod politickú moc, čo je si myslím katastrofický symptóm. A antika nám nehala retoriku. No, retorika je niečo, čo nás všetkých malo o niečom presvedčiť, ktorá to bola metóda, akým spôsobom dostať poslucháča vlastne na svoju stranu. Čiže je to niečo, čo spomínal kolega Patočka pod tým pojmom PR. Proste úlohou retoriky bolo vlastne nejakým spôsobom zmanipulovať tú skutočnosť. Lenže každé antické retorike je v prvej kapitole definícia retora. Orator est bonus vir, to znamená, retor je statočný človek. A keď nebol statočný, tak prišiel o hlavu. No, to bola tá valuta, ktorou sa muselo platiť za tú vypovednú hodnotu. O tú hlavu došiel aj Demosthenes, aj Lado, ale ja dojdem o hlavu ako moderátor, keď budeme prekračovať limity, lebo chceme podržať program našej debaty. Fero, ty si začiatkom 90. rokov napísal text Deratizátori deratizujú deratizátorov. Hej. A to zodpovedám vlastne obom predrečníkom v tomto vyjadrovaní, že ako ty sa díváš na tých 20 rokov z hľadiska emancipácie ľudí z tejto spoločnosti?